predstaviť novú značku svetiel detailingových, hej, akože Vlado Laboratories svetla. Jasné. Homemade. Teplá farba svetla. Homemade. 3000K. Dobre, však vedia, akože. Tu máš aj chladné svetlo, potom na nanášanie po vlakov. Aby si videl. Takže keď niečo nemáš, tak si to kúp, alebo si to urob si to, vyrob si to sám. Tak aby si nepovedali, že chodíme iba po detailingových štúdiách, kde sa nič nerobí, tak teraz som došiel za Vladom. Vladová garáž, servis Vlado. Čaute, no keď si vám predstavil tak, že sa nič nerobí, tak aby som išiel rýchlo jasné, do roboty, jasné, že by si išiel do roboty. Máš už, akože dnes tu máme špecialitku, je to konkrétne, je to Mercedes S600. Jedná sa o Mercedes S600, generácia V140, alebo fanúšikov všetkým známy ako Mamut. Vyrábal sa v 90. rokoch a tu na tento emblem nám naznačuje aj v podstate názov S600, že je to 12-valcová verzia s atmosférickým motorom. Auto má takmer 300 kW, čiže naozaj na ten rok to bol riadny výkon a stále aj do dnešnej doby je to veľmi pozoruhodné auto a už taká špecialitka. Ty vlastne na ňom robíš, teda v podstate ho leštíš, robíš interiér, exteriér, teda takú kompletku. Aká bola požiadavka zákazníka? Niečo sa s tým autom urobiť? V podstate, no chcel to dostať do stavu čo najlepšie možného, aký sa dá. Auto má cez 20 rokov už, čiže samozrejme nie všetko sa dá vyleštiť, ale v podstate maximálne to, čo dokážeme. Čiže idem dvojstupňovým štením, čiže najprv brúsna fáza, potom dolešťovacia. Uh-huh. A konkrétne napríklad, aby som približil postup, vždy začínam na paneli veľkou leštičkou, robím leštenie na hrubo, to mi ukáže nejaké škrabance, ktoré sú hlubšie, k ním sa potom vraciam. Robím potom ďalej všetky v podstate hrany, okraje potom menšou leštičkou a úplne to najmenšou leštičkou leštím priestory okolo kľúčiek a tak ďalej. Jasne. Čiže aj tá brusná fáza má niekoľko viac stupňov. Jasne. A potom sa bude leštiť vlastne v lešťacej fáze finálnej na ten výsledný lesk. Efekt. Takže vlastne je to viac krokové leštenie v tomto prípade, áno, hej, exteriéru, ako do maximálneho možného výsledku, ktoré áno. Vieme urobiť pri takomto staršom aute, ale lukratívnejšom, hej, takže tak dobre, vlastne už niečo aj je urobené. Tu si môžeme ukázať, Duna je ešte nepreleštené vôbec, tento blatník, čiže keď to zabereš na svetlo, potom keď si demontujeme svetlo. Dobre, tak toto je už, áno, vidím, že vlastne toto je vlastne pôvodný stav teda. Pôvodný stav, vidíme, že tu na je aj niečo také, to vyzerá to ako masnota, ale nie je to úplne masnota, je to nejaký defekt na tom laku. Bolo tam niečo ako keby otlačené. OK, jasné, vidím a to. A tu na už keď pomaly prejdeme do fázy, toto je po brúsnej fáze, čiže to nemá úplne ten najväčší lesk, ktorý vieme dosiahnuť, ale je to po brúsnej fáze. Čiže jasné. Vidíme, že tie odrazy. Počkaj chvíľočku, že si to akurát fokusnem na to svetlo. Tak. Že tie odrazy sú naozaj už pekné, ostré. Jasné. To, čo sa dá dosiahnuť. Nie je tam žiadny defekt teda. Áno. Dobre. Samozrejme, niekde, keď sú pod lakom nejaké prachové častice alebo tak ďalej, keď ten panel bol napríklad striekaný, to samozrejme odstrániť už nevieme, alebo ak ten škrabanec je už vyslovene hlboký. Pre fanúšikov projekt F môžeme povedať taký malý tip, či viete ten daný škrabanec na aute ešte vyleštiť, ak ho v podstate cítite ešte nechtom, prejdete po neho nechtom, je to cítiť, taký škrabanec je väčšinou už hlboký a vyleštiť sa nedá, ale dá sa esteticky leštením vylepšiť. Vieš nám ukázať taký defekt, ktorý už je, že sa to nedá zachrániť podľa teba? No, máme napríklad nejaké prachové častice pod lakom, lebo auto bolo aj striekané v minulosti, takže to si môžeme napríklad ukázať veľmi dobrý príklad vpredu na kapote. Že tu na, neviem, oproti svetlu, keď to vidíš, dám tu prst, aby to bolo vidno. Jasné, toto je zalakovaná prachová častica. To je zalakovaná prachová častica, čiže samozrejme, ak by sme nejak brúsili, obyčajným leštením to preč nedáme, ale ani brúsením to by sme mohli v podstate poškodiť lak. Musel by sa to potom ďalej prestrikať, čiže takúto prachovú časticu tam nechávam. Alebo jednoducho tam nechať. Jasné, takže toto vlastne sa už nedá vyriešiť teda. Pri takom aute samozrejme všeobecne ten plánovací proces je pomerne dôležitý na to, ako si rozhodnúť tú prácu, čím začať, aby si po sebe neopakoval. Napríklad aj v prípade týchto Mercedesov toto je ešte špecifickejšie, lebo je práve striekané, ale tie spodné časti Mercedesov v tých daných dobách boli vždy že v rovnakej farbe asi, ale trošku iný oteň a boli takto polomatné, napríklad narazníky, bočné plasty na bokoch auta, na dverách, takisto zadný kufr, zadný narazník. No v podstate tu bola taká malá detailerská dilema, že aj tieto časti, tieto plasty mali nejaké škrabance. Ale zároveň môžem to jemne vyleštiť, dám preč dole tú vrchnú oxidáciu z toho laku, ale ak by som to príliš leštil a chcel dať naozaj všetky škrabance preč,
tak by som to mohol až preleštiť do leskla, čo nie je žiaduce, lebo takto to bolo z výroby, že to, ten spodok bol taký polomat a vrch bol lesk. Čiže ja si musím ako detailer rozmyslieť, čo všetko zrobiť a dokedy to má zmysel. Zároveň som to vyleštil do takej pozície, aby všetky škrabance, ktoré sú bežne voľne viditeľné okom a na slnku, aby neboli viditeľné, ale opäť len do tej hranice, aby som to nepoškodil, ten výsledný. Treba asi aj povedať, že pokiaľ sa vozidlo prelešťuje alebo sa robí nejaká korekcia laku, tak v veľa prípadoch sa ide na doraz. Tí ľudia nemajú ani merač hrúbky laku, nevedia, v akom stave je ten lak, prípadne či bol striekaný, či je tam originál farba. Pri tej renovácii laku alebo vlastne pri tej korekcii by sme mali urobiť čo najviac práce za čo najmenej defekt, alebo ako by som povedal. Čo najmenej práce a ano? Za čo najlepší výsledok. Alebo takto. Aby sme najviac ušetrili ten lak. A práve preto aj detailer, tí detailery by mali čo najviac rozprávať s tým zákazníkom a povedať im, že pozrite, aj pohľadom vašej starostlivosti, ako sa o to budete starať, keď to auto postavíte do vášho showroomu a budete ho vystavovať, dobre, poďme do takého leštenia, kde dáme aj viac dole laku a ostrajeme naozaj takmer všetky škrabance a bude to úplne topka. Ale ak to auto v denne používate a používa vaša celá rodina a sem tam sa auto oprú, položí na ňo nejakú krabicu a tak ďalej a bude ho treba miestami ešte preleštiť znova, tak ho nebudeme leštiť úplne do detailu, alebo minimálne povieme na zákazníkovi, nech sa sám rozhodne, či to leštiť úplne do výsledku, ktorý sa dá, alebo necháme tam ešte do budúcna nejaký priestor na prípadné preleštenie, ak by bolo treba. Optimálne riešenie pre každého zákazníka. Jasne. Každé vozidlo je atypické, potrebuje inú tú korekciu, alebo ten výsledný finish, alebo tie produkty, tie práce sú na aute vždy iné, hej. Takže nedá sa povedať, že vlastne záleží, nedá sa povedať, že jeden balík na každé vozidlo. Hej, že každé auto si vyžaduje niečo iné teda. Áno, špecifické. Ale je to špecifické a treba komunikovať hlavne so zákazníkom aj o tej možno histórii toho vozidla, či bolo niečo lakované, či nebolo niečo lakované, lebo toto všetko vplýva posledne na ten proces tej korekcie. Áno, hlavne sa ti môžu rôzne sekcie panely inak leštiť, že ty si na jednom paneli zvolíš nejakú techniku leštenia, ktorá je vyhovujúca a ide ti to dobre a zrazu ideš na iný panel a ten lak sa správa inak, že je tvrdší a nejde to, alebo je mäkší a proste bude sa ti prehnane kvázi škrabať pri tom leštení. Jasne. Takže tak, môžeme sa pozrieť do interiéru. Jasne, v tom prípade môžeme pozrieť aj interiér, on ešte nie je asi urobený. Ešte z interiéru som sa nevenoval. Ale môžeme sa pozrieť na... Môžeme si pozrieť, je to naozaj špecialita na ten vek, čiže... Na ten ročník. Na ten ročník, čiže naozaj všetko je elektricky ovládané. Tak. To má auto má v podstate také špeciality na tú dobu. Telefón ešte. Dalo sa telefonovať z auta. A akože kredit si dobil, si kredit, hej. Jasné, kredit je stále dobitý. V takom aute podľa mňa to bolo už vo výbave pôvodnej, že máš doživotný kredit. Jasne. Ale vzadu, ukážme si, čo je vzadu. To budeš pozerať. Sedadlá sú samozrejme elektricky nastaviteľné, vyhrievané. A ešte aj elektricky nastavená záclona. Tu je samozrejme odkladací priestor. AUX vstupy slúchadla na obrazovky, čo je ak pozeráte televízor, aby ste si to mohli v tichosti vychutnať. Ale teraz pozeraj, čo je tu. Špecialita. Fax. Vlastný fax. Že ak si v danej dobe potreboval vybavovať e-maily, no nebolo to asi také ešte v tej dobe jednoduché, ale používal sa fax. Vedel ti prísť originál fax priamo do auta, keď si na biznis cestách potrebovali riešiť záležitosti. Jasne. A biznis. Takže tu máme akože chladničočku, maličku. Tak, takú na kľúčik, hej, sám doma štýl. No jasné, určite, odloží si tam šampanské alebo sekt podľa vlastného výberu. Toto je ročník 96, relatívne ročník, v ktorom sa začala vyrábať oktávka 1. No a skúsme si pozrieť, hej, túto výbavu a výbavu, čo sa vlastne dala objednať, dajme tomu, ja neviem, uškodovky, hej, že no. Toto je úplne, toto je taký level v tej dobe, že auxové vstupy, rozumieš, na tie televízory, hej, ktoré sa otáčali, polohovali sa, paradička. Samozrejme, sedačko spolu, jazda si vieš posúvať zo zadu, proste polohovateľné zadné elektrické sedačky. Pomaly by som povedal, že i tie nové top klasy tých aut v tých nižších výbavách ani toto neponúkajú možno a možno niektorých ani vyšších, čo to auto vtedy dokázalo. Ešte sme sa nebavili, čo vlastne ide na to ako navrch, ako top coat. Na toto pôjde... Po korekcii laku. V podstate postup je ešte, aby som to povedal, potom sa poviem aj interiéru. A na záver, teda po preleštení ešte jemným, brusivom,
jednou finišovacou pastou. Jednou finišovacou pastou sa odmastí a pôjde na to keramický povlak. Vrátime sa ešte naspäť k lešteniu. Vlado vám teraz ukáže nejaké špecialitky, ktoré vlastne na tom aute ešte len ide urobiť, ktoré sa doteraz nerobili a ktoré v podstate sa aj vo viacerých štúdiách podľa mňa aj vynechávajú. Hej, takéto. Nie, že vynechávajú, ale záleží fakt od tej ceny, ktorú vlastne zákazník chce zaplatiť a čo to štúdio aj ponúka. Hej. V tomto prípade, keďže sa jedná o takú špičkovú renováciu, by som povedal, keďže chceme dať to auto do takého stavu, ktoré nebude jazdiť každý deň, hej, takže vyslovene toto už je taká uloženka. V tomto prípade sa už niektoré časti sa robia tak bezkompromisne, by som povedal, alebo do maximálneho efektu. Spomenul si mi vlado tie lišty, hej, že napríklad tie chromaky. V podstate chromové lišty alebo všetky tie, keď si pozrieš rovnú plochu alebo jemne zaoblenú plochu, vieš leštiť leštičkou. Ale všetky tieto malé plôžky, čo sú pod tou lištičkou, ešte tu na leštičku nepoložím, ale vlastne je tu taká ako keby chvíľku rovná plocha, ktorá je už zaoxidovaná. Toto všetko sa bude rešť a budem to leštiť ručne. Takisto tu je časť toho plastu nad tou chromovou lištičkou, ktorá je tiež zaoxidovaná a toto opäť budem leštiť ručne. Takisto tento žliabok, ktorý je pozdĺž celého plastu, je to na nárazníkoch, aj to treba leštiť ručne. Čiže naozaj sú tu niektoré časti, ktoré treba leštiť ručne, takisto na kolesách. Čiže tieto všetky lištičky. Dobre. Vyberiem krytku, pod tou krytkou, samozrejme opäť ďalšia hrana, ktorá je taká špinavá zanesená, toto tiež treba prejsť ručne lešťacou pastou, lebo samozrejme žiadnu leštičku tu nevložíme. Čiže takéto malé detailiky robia niekedy tú celú prácu. Ako dlho som momentálne venuješ tomu autu? Toto už bude štvrtý deň a zhruba vždy robím každý deň okolo 10-12 hodín na aute. Čiže je to časovo náročné, lebo aj skrze to ručné leštenie napríklad na diskoch, disk vpredu dával som dole, umýval som podbeh, ktorý potom nanesem na to, ešte to budem robiť raz, pretože treba napríklad, keď som dal dole koleso, zase... Budeš to robiť ešte raz, lebo si to do... Nie? Nie preto. Nie, budem to robiť ešte raz z toho dôvodu, teda robil som to na prednom kolese, dal som dole koleso a všimol som si, že vnútorná hrana vlastne blatníku je ošuchaná, farba tam zišla dole a začína sa tam chýtať hrcka. Čiže v podstate dám to dole ešte raz, obrúsim to, dám to jemne odrdzovať a zastriem to. A povieme si, že prečo bola vlastne teraz tá vnútorná hrana obrúsená, hej? No napríklad, keď si niekto dáva strašne nízke podvozky na auto, ako tu na pán kameraman, a nie je ochotný to zdvihnúť a kúpi si do toho ešte väčšie kolesa a s podložkami, tak mu to potom šúcha. Nech sa to poriadne vytlačí von. A sa to ošúcha. Myslím si, že toto nie je prípad toho auta, ale samozrejme môžu tam byť rôzne iné veci. Aspekty, ale akože každopádne, keď sa tamto pozriem, Vlado, tak ako z môjho pohľadu je to akože aj celkom nízko, lebo toto nevyzerá ako OEM, neviem, nepoznam tie V12-ky ani vlastne tie SK, že či vie, že či boli takto, ale podľa mňa to je také, že ten setup tam je nejaký, nie? Alebo čo myslíš? No, jasne, šelovak tam budeme dali. Neviem, že auto má svoju hmotnosť, čiže preto trošku vyzerá, keby bolo na zniženom potom. Kolesák sa čo dialo? Si už to nejako ošetril alebo? Toto koleso ešte nie je ošetrené, toto koleso som už leštil, potom som ešte auto umýval, čiže to len skúšal na začiatok, lebo ešte vonku pršalo. Takže som koleso leštil dopredu a v podstate v odraze svetla, keď sme si všimli, vidno, že ten odlesk tam už je s porovnaním opäť s druhým kolesom vzadu. Ale opäť je to tá otázka času, že či je človek ochotný to robiť, nejaký čas na tom stráviť, lebo napríklad takúto rovnú plochu disku by sme vedeli preleštiť za, dajme tomu, nejakých 5-10 minút, ale preleštiť opäť zase všetky tieto sekcie, táto sekcia, opäť to treba leštiť ručne. Toto tu sa niečo malou leštičkou dalo, ale opäť túto hranu a túto vonkajšiu hranu leštička nezoberie a trebalo to preleštiť ručne. Čiže potom také leštenie jedného kolesa z vonkajšej strany trvá minimálne hodinu. Takisto tieto všetky výrezy. Čiže preto vlastne tá práca na aute celkovo aj tak dlho trvá, ale na tomto konkrétnom kuse a pri takom prístupe, ale vlastne sú to tie malé veci, ktoré robia výsledný efekt. Jasne, ktoré robia detaily. Veľa zákazníkov dostane nejakú ponuku od nejakého detailera, prípadne od nejakej automiarky na leštenie laku, ale ten balíček vždy treba fakt komunikovať s tým zákazníkom a vlastne aj v rámci zákazníka treba sa pýtať, že čo všetko bude urobené na tom vozidle, aby vedel reagovať na tú cenu. Ten zákazník, keď mu povie niekto za leštenie 150 eur, je to fakt dosť individuálne. Čo sa preleští, nevieš, čo sa nepreleští, áno, že aký bude ten výsledný efekt, lebo môže dostať aj dvojn-trojnásobnú cenu za to leštenie, v prípade, že
chce riešiť aj fakt tie kolesa alebo také tie chulostivé miesta, hej, že je to dosť individuálne, preto sa treba pýtať, čo chce zákazník, a zákazník by sa fakt mal pýtať, ako to bude vyzerať, čo sa všetko bude robiť. Ten zoznam prác by som povedal, niečo také, takže nedá sa povedať, že išiel som ku konkurencii, pretože tam mi to robia vlastnejšie. Nie je to celkom pravda. Ja si osobne myslím, že tá práca nedá sa odviesť jednak jednej. Hej. Každý robí, má nejaký iný prístup. Hlavne niekedy je ťažké veľmi vtesnať auto do nejakých tých balíčkov. Okay. Každé auto vyžaduje niečo iné. Hej. Niekto, alebo bežní ľudia si možno načítajú, že existuje jednostupňové leštenie, dvojstupňové, trojstupňové leštenie a tak ďalej. Ja poznám len dvojstupňové leštenie napríklad. Ale jasné, od toho, aké pasty používate, ako má ten výrobca nadväznosť na to. Ale v podstate vždy máme brúšnú fázu, lešťacú fázu. Niekde pri nejakom type laku sa s jednostupňovým leštením, s určitou kombináciou pasta, kotúč, dá dosiahnuť to, kde nám niekde treba dvojstupňové leštenie. A naopak. Hej, čiže podľa mňa tá cena práce aj celkovo by sa mala odvíjať od času. Lebo vždy každé auto si vyžaduje naozaj niečo iné, aj čas v podstate, ktorý na tom strávime. Jasne, rozumiem. Akože keď sa vám takéto typy, taký pokec páči, tak s Vladom plánujeme ešte pár vlogov, ktoré budú venované takýmto témam, vyslovene takýmto prácam, a možno nejaké tipy môžeme dať tým ľuďom. Môžeme samozrejme alebo dať nejaké tipy, prebrať nejakú problematiku možno, a aby aj ľudia vedeli reagovať a čo si myslia oni o tej problematike, či už naceňovanie rôznych povlakov na tie prileštenie a tak ďalej, čiže môže to byť fajn. Že čo sa týka napríklad, áno, nacenenia, lebo častokrát sa stretávame s tým, že tam mi umýli auto za 16 eur, hej, a tam proste ten týpek chcel 30 eur, že kedy to je správne, alebo kedy to je pre toho zákazníka optimálne, a kedy to je optimálne pre toho, pre tú umývarku detailera, lebo častokrát sa stane, že ten zákazník dostane za 16 eur nie až tak kvalitne umýté auto, a potom je nahnevaný, vieš, že ja neviem, neurobili mi pásy, hej, že sú špinavé pásy, dajme tomu, alebo keď hovoríme o interiéri, dajme tomu, hej, že ja neviem, interiér tiež robia za 16 eur niekde, a stane sa, že proste potom dojde ten zákazník alebo napíše zlú recenziu, že neurobili mi nejaké kroky, ktoré som chcel, a zase sme pri tom, že vlastne nebolo vykomunikované možno, že čo sa urobí, čo sa neurobí, a išlo sa vyslovene po cene, takže... Zároveň je dobré si aj toho zákazníka nejako vychovať a trošku mu to vysvetľovať, a možno na druhej strane je pár ľudí, väčšina je to taká domena tých, čo začínajú, že dajú naozaj nízke ceny, aby si nejakých zákazníkov prilákali, ale urobia veľmi kvalitnú robotu. Len po čase oni sami na to doplatia, že to nie je pre nich rentabilné, a vlastne na to doplatia aj trošku ostatní potom časom, lebo človek pôjde k nemu, naozaj, ako si povedal, umie mu auto za 16 eur s hodnotou umývania za 40 nejakého detailného, dôkladného, a potom niekde, kde umývajú za 30, tak proste bude chcieť tlačiť na nízku cenu, lebo že tam je to spravil lepšie. Lenže potom ten človek, kto to robil za také sumy, zistí, že počase v podstate už to nemôže robiť, že možno aj úplne stratový, alebo vlastne mu to za to nestojí. A tí zákazníci, keď si vychoval len zákazníkov na nízkych peniazoch a potom to zvinie na sumu, ktorá je rentabilná, tak už potom nebudú chcieť chodiť. No jasne, každý má svoju klientelu, samozrejme záleží aj od tých regiónov na Slovensku, lebo sa to fakt diametrálne odlišuje. Čo sa týka cien aj ponuky služieb, hej. Ale každý si volí aj vlastnú stratégiu. Môže niekto naozaj voliť takú dokladnú stratégiu, detailnú, istou cestou kvázi toho detailingu, a dávať si tie vyššie ceny, ale potom robiť aj kvalitnú prácu, kvalitne umývať auto, dávať pozor, aby pri tom umývaní nevznikli žiadne škrabance a tak ďalej, dodržiavať tie metódy. Alebo môže robiť kvázi ten walleting, kde sa to akože v zahraničí trošku oddeluje. Tam ide o to dostať auto čisté, čo najefektívnejšie, za čo najmenej peňazí, za čo najkračší čas. A práve sú aj takí zákazníci, ktorí na tom nepozerajú, že či pri tom umývaní vznikli ďalšie nové 2, 3, 4, 5 škrabancov, ale chcú to auto čisté a hneď, lebo vedia, že za 2 dní ho zašpinia a chcú priniesť znova za tých 10 eur, za 12 eur, za 15 eur to auto umyť. Ešte jeden tip tu má Vlado pre vás. Tak ďalší tip, ktorý mi napadol, je, že vždy v podstate, keď leštím auto, leštím ho oproti svetlu tak, aby som videl tie odrazy svetla vlaku. Ale dôležité je, alebo ja zvyknem využívať bodové svetla, pretože v tom bode... Bodové svetla Vladu Laboratoris, hej, za chvíľu stránka bude Instagramová. Hej, urobíme možno na... Ak chce niekto takéto brutálne svetla, nie je problém, objednávky do komentov. A v podstate vždy leštím oproti svetlu a vidím,
či už tie dané škrabance, ktoré chcem odstrániť, už zmizli, alebo sú tam, ešte ja mám ďalej pracovať. Čiže takto zefektívňujem celý proces. Zároveň bodové svetlo je dôležité, pretože na tom rozptyle toho bodového svetla vidíme, vidíme potom tie dané škrabance. Teda ešte taký typ pre divákov, čo sa týka dielne a čo sa týka farby stien, tak ty máš niečo jednu dielňu a aké tam máš ty steny, biele, čierne, alebo ako to je u teba dizajnovo? A či to aj plní nejaký akože význam? Alebo? Určite plní to čiastočne význam. Pri brúsnej fáze auta, alebo brúsnej fáze leštenia teda, je dobré mať tmavý priestor, čiže ak si viete priestor zatieniť a pozerať vždy len oproti tomu danému zdroju svetla, to úplne dostačuje. Vtedy práve vidíme, práve preto sú aj v tých garážach čierne steny, okrem toho, že to vyzerá možno dobre na fotkách a je taký trend, tak aj tie tzv. Compound caves, čiže sekcie garáži, kde sa lešti, sa používajú tmavé steny. A ja by ste napríklad stena, keď je trošku krivá, máte stropové svetla a ak je biela, vidíte v nej odrazy a myslíte si, že to máte zle vylestený lag, ale pritom sa tá nerovná stena v ňom odráža. Mm. Ale potom pri nanášaní rôznych povlakov, voskov, keramík a tak ďalej, chceme čo najviac ako keby rozptýleného svetla. Čiže ak by sme si vedeli auto nasvietiť softboxami alebo takým rozptýleným svetlom, práve vtedy je to dobre, čiže mať miestnosť bielu. Čiže asi rozdiel možno nie je taký podstatný, ak má človek len jeden priestor, asi naniesť na farby na bielo a leštiť potom pri zasnutých svetlách a pozerať sa oproti tomu bodu. Jasne, rozumiem. No však ono v podstate potom, pokiaľ sú tie tmavé steny, tak zase zároveň treba počítať s tým, že tá investícia do tých svetel bude vyššia, pretože aj keď chceme riešiť ten interiér a chceme riešiť teraz už úplne do detailov to vozidlo, tak tam to svetlo je fakt podstatné. Takže pokiaľ nie je to svetlo, neurobi sa tá práca asi tak, ako by sa mala urobiť. No jasné. Svetlo treba. Svetlo treba a treba aj kozmetiku, takže na to sme tu my. Máme interiérové, exteriérové veci a všetky kúpite buď u nás, alebo u našich predajcov po celej Slovenskej republike, prípadne aj v Maďarsku, Českej republike a Belgicku. Momentálne máme distribútora, takže pokiaľ vám vyskočilo niečo, tak dobehnite k ním, určite vám poradia a urobia možno aj dobrú cenu. Aby sme nenudili akože divákov, tak takéto témy chceme rozobrať aj v nejakom ďalšom vlogu, prípadne zavoláme si nejaký... Taká malá ochutnávka. Áno, malá ochutnávka, zavoláme si nejakých hostí, budú tam nejakí majitelia automoverok, môžete nám napísať nejaké otázky, keď máte nejaké zákerné otázky, ktoré my môžeme položiť a v podstate rozoberieme si témy, ja neviem, nacenenia, rozoberieme si témy ohľadom lešenia, prípadne prác, čo sa týka vozidiel, teda starostlivosti o vozidiel, takže určite ostaňte s nami, no a vlastne budeme tento vlog pripravovať pravdepodobne teraz v najbližšom čase, takže dajte odber, aby vám to neuniklo.